Zhruba 50% k dnešnému dňu 27. novembra, čiže približne 50% žiadateľov už svoje peniaze má na svojich účtoch a zvyšok najbližších maximálne tak 2 týždňoch by malo dostať svoje peniaze na účty. Koncom októbra dostali príjimatelia dobrú správu, že všetky žiadosti o mimoriadnu pomoc už sú spracované v rozhodnutiach a odoslané do schránok poľnohospodárov. V tomto prípade pestovateľov pšenice. Tí dostanú mimoriadnu podporu kompenzujúcu dovoz obilia a olejnatých semien z Ukrajiny vo výške 15,7 milióna eur. O tom, v akom štádiu je táto pomoc, sa dnes porozprávame s Jurajom Horalom, riaditeľom odboru sektorových a trhových intervencií. Vitajte u nás. Dobrý deň. Pán Horal, pripomeňme si na úvod detaily tejto pomoci. Komu je určená a v akom rozsahu vlastne? Aby som teda prešiel k detailom, tak musím všeobecne vás oboznámiť s touto podporou. Ide o tzv. Núdzovú pomoc v zmysle nariadenia Európskej únie 1308 z roku 2013. Európska komisia vyhodnotila súčasnú situáciu na trhu, respektíve nie na celom trhu s obilninami, ale situáciu v regiónoch hraničiacich s Ukrajinou a teda došla k záveru, že je ohrozená existencia v podstate týchto pestovateľov pšeníc z dôvodu zvýšených dovozov pšenice z Ukrajiny a preto použila článok 221 uvedeného nariadenia a vyhlásila tzv. Výnimočnú podporu. Táto podpora je bola určená len pre tieto štáty hraničiace s Ukrajinou a teda najviac postihnuté dovozmi pšenice. Uvedená podpora sa na našej agentúre prvýkrát vypláca bez toho, že by si žiadateľ podal vôbec žiadosť o podporu, ale platobná agentúra zo svojich zdrojov informačných systémov sama stanoví, ktorý žiadateľ je oprávnený na uvedenú podporu a ktorý nie. Podal by som ešte teda aj, v akej výške je tá podpora určená pre Slovenskú republiku. Slovenská republika Európska komisia vykonávacím nariadením prisúdila podporu vo výške 5 240 000 a slovenská vláda sa rozhodla túto podporu navýšiť o vnútroštátnu podporu vo výške dvojnásobku tejto európskej podpory. Takže preto tá suma. Áno. Aký je postup pri takejto výzve? Objasníme si to od začiatku, teda prípravy výzvy až do jej konca. V momente, jak Európska komisia zverejnila toto vykonávacie nariadenie, začala práca na ministerstve na príprave vnútroštátnej legislatívy, pri ktorej už v tomto prvom kroku bola zapojená platobná agentúra do prípravy nariadenia vlády príslušného, ktoré presnejšie upravuje všetky postupy a všetky postupy platobnej agentúry a všetky povinnosti prijímateľov pomoci. Takže prvý taký krok je vlastne naštudovanie si európskej legislatívy a príprava a spolupráca na príprave slovenskej legislatívy. Ďalší krok potom nasleduje u nás na agentúre je vytvorenie tímu ľudí, ktorý by vlastne administroval túto mimoriadnu podporu, keďže zamestnanci našej sekcie Organizácie trhu a štátnej pomoci okrem tejto výnimočnej podpory majú svoje pracovné zameranie že v podstate naplnené a zaoberajú sa aj inými podporami celoročne. Čiže toto je vyslovene mimoriadna situácia nielen pre žiadateľov, ale aj pre zamestnancov našej sekcie, ktorí musia teda navyše ďalšiu podporu administrovať a preto bolo potrebné zriadiť špeciálne pracovné tímy z najlepších zamestnancov, ktorí boli teda zapojení do administrovania tejto podpory a zároveň samozrejme museli sme spolupracovať aj s inými sekciami, čiže do týmu boli prizvaní aj kontrolóri, ktorí kontrolujú uvedené žiadosti na mieste, takisto sekcia IT, ktorá zabezpečuje hladký priebeh spracovania informácií, čiže žiadosti, čiže v podstate nárokov žiadateľov na podporu a ich hladké vyplatenie v spolupráci s platobnou sekciou. Je to takto pri všetkých výzvach? Aj áno, aj nie. V podstate toto je skutočne špeciálna výzva, ako som už povedal,
ale naša sekcia má veľké množstvo víziev, veľmi rôznorodých, keďže, aby som teda spomenul, zaoberáme sa napríklad aj viacročnými opatreniami, ktoré môžu trvať aj 5 rokov, čiže tam od vyhlásenia výzvy po vyplatenie podpory môže prejsť čas až 5 rokov a je tam iné postupy sú tam stanovené ako pri tejto mimoriadnej podpore. Táto pomoc je prvýkrát nastavená tak, že poľnohospodár nemusí o ňu žiadať, je to tak? A ak áno, tak ako to vyzeralo vlastne v praxi? Áno, je to tak a v praxi to vyzeralo z pohľadu žiadateľa veľmi jednoducho, z pohľadu agentúry naopak veľmi to bolo náročné. Čiže v podstate žiadateľ skutočne nemusel nič urobiť. Jedinú vec, čo sme od neho žiadali, bola, aby si skontroloval, či na rozhodnutí, ktoré sme každému z žiadateľov zaslali, či sa nachádza správny bankový účet, keďže od posledného vyplatenia podpory tomuto žiadateľovi mohlo dôjsť k nejakým zmenám, mohol zmeniť účet alebo mohol aj ten účet zrušiť. A v podstate potom už žiadateľ bude mať len povinnosť skontrolovať si, že či tie peniaze aj skutočne mu došli, no takú milú povinnosť. Tak to je veľmi jednoduché skontrolovať si číslo účtu. Nemohlo sa ale stať, že niekto mal nárok na túto podporu a nedostal ju? K tomuto nemohlo dôjsť, pretože táto podpora, v podstate podmienky žiadateľ musel splniť prvú podmienku už musel splniť v roku 2022 a to, že si podal jednotnú žiadosť na plochu, na ktorej pestoval pšenicu. Následne musel splniť druhú podmienku, ktorou bolo podanie žiadosti takisto na plochu, kde pestuje pšenicu v roku 2023. Čiže tieto informácie o týchto podporách, ktoré už boli aj čiastočne vyplatené, respektíve v roku 2022 boli vyplatené, 2023 sa budú vyplácať, tak tie všetky informácie o týchto podporách sú zanesené v našom informačnom systéme, kde sú pravidelne preverované a je to overené už aj kontrolami na mieste, čiže určite nemohlo dôjsť k tomu, že by nejaký žiadateľ bol nejak mimo systému alebo že by sme ho opomenuli. Je možné, že takto budete postupovať aj v budúcnosti a ešte by ma zaujímalo, aké reakcie ste mali od samotných prijímateľov? Je to veľmi sa nám už aj teraz sa javí, že je to veľmi výhodné takto, hlavne pre žiadateľa, že si nemusí podať žiadosť o podporu. Šetrí sa tým, v podstate je odbremenený od byrokracie, šetrí sa jeho čas. Je to ako z pohľadu žiadateľa je to vynikajúce a z pohľadu ako agentúry či našej sekcie pri niektorých opatreniach, hlavne tohto typu, ktoré sa vyhlasujú ad hoc podľa situácie na trhu, tak je to veľmi dobrý spôsob a chceli by sme v ňom pokračovať. Pri niektorých iných zložitejších opatreniach to je na zamyslenie a postupne ale samozrejme, že bude potrebné celková digitalizácia, elektronizácia všetkých podpor. Čo ale v prípade, že príjemca má dlh voči pôdohospodárskej platobnej agentúre a nárok na podporu by mu vznikol. Stretli ste sa aj s takýmto prípadom? Áno, máme niekoľko žiadateľov, ktorí majú evidovanú na pôdohospodárskej platobnej agentúre nezrovnalosť. Takýchto žiadateľov sme identifikovali a vyzývame ich momentálne, keďže ešte prebieha ten proces, aby svoj dlh buď uhradili, alebo kontaktovali našu sekciu nezrovnalostí a uzavreli s platobnou agentúrou zmluvu o vzájomnom započítaní pohľadávok. Lebo v opačnom prípade podporu nemôžu dostať a v podstate budú okrátené o tieto finančné prostriedky. Povedzme si teraz tú najdôležitejšiu informáciu, na ktorú všetci príjemcovia čakajú, kedy budú mať mimoriadnu pomoc na svojich účtoch. Tak podľa mojich informácií približne 50% žiadateľov už svoje peniaze má na svojich účtoch a zvyšok najbližších maximálne tak 2 týždňoch by malo dostať svoje peniaze na účty. Ešte sa opýtam, musia niečo urobiť? Nie. V podstate žiadateľ nemusí urobiť nič. Jedne v prípade, že by mu tie peniaze nedošli, tak ale v podstate my to máme pod kontrolou, my zistíme, že
ide fakt, že skutočne nám žiadateľ nenahlásil zmenu bankového účtu a vtedy zasiahneme. My, nie žiadateľ, a vyzveme ho, aby teda doložil doklady k novému bankovému účtu, alebo ak už náhodou pri nejakej, ak teda máme v systéme ho predsa len, tak uvedenú podporu automaticky prevedieme na iný účet. A v podstate žiadateľov ostáva už len taká milá povinnosť porozmýšľať, ako uvedené finančné prostriedky použiť. Touto dobrou správou dnešný rozhovor ukončíme. Mimoriadna pomoc si nájde svojich adresátov ešte tento rok, čo je výborná správa. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor Jurajovi Horalovi, riaditeľovi odboru sektorových a trhových intervencií. Ja ďakujem. Dovidenia.